Akokoľvek je tohtoročné počasie nežičlivé, predsa len prázdniny a čas dovoleniek je tu. Ťahá to ľudí von do prírody. Pustiť z hlavy starosti a hľadať romantiku, ktorú mesto nemôže poskytnúť. Členovia občianskej komisie pre rozvoj cestovného ruchu v Liptovskom Mikuláši majú starostí vyše hlavy. V 36 táboroch ich oblasti sa vystrieda 21 000 pionierov i dospelých. Na svahoch Poludnice nad závažnou porúbou im leží lyžiarsky vlek, ktorý turista predal do Špindlerovho mlýna, hoci telovýchovná jednota v závažnej porúbe je ochotná ho postaviť v Z akcii. Podobne rozložená leží a hrdzavie aj konštrukcia sedačkového výťahu pri Demenovskej jaskyni. A tento železný šrot krášli zase okolie sedačkového výťahu v Jasnej. Liptovská oblasť Nízkych Tatier, príťažlivá v zime i v lete, má stále problémy s ubytovaním. Okrem dvoch menších stavieb pre horskú službu a turistu, stavia tu veľké, komfortné rekreačné stredisko Revolučné odborové hnutie. Ďalším problémom v Demenovskej doline sú cesty. V lani sa sedačkovým výťahom na Chopku previezlo 560 000 ľudí. No bude ešte dlho trvať, kým sa rekreanti a turisti dostanú zo záhradok do Jasnej upravenou cestou. Pri Liptovskom Hrádku iba kúsok od Hradskej vyrástlo v tomto roku akoby z perníkových chalúpok rekreačné stredisko. Aj keď nemôže riešiť situáciu, predsa len je výsledkom úsilia, ako turistickému ruchu pomôcť.